Mladosť mladúcej Považskej Bystrice v našej 40. slobodnej jari. Myslieť na budúcnosť. Od roku 1970 vybudovali viac ako 18 000 bytov, takže 3/4 obyvateľov býva v bytoch postavených po oslobodení. Nároky však budú stále rásť. Myslieť na ich splnenie. To je už veno matiek a otcov budúcim generáciám. Vidieť jej črty, dotýkať sa budúcnosti, tvoriť ju drobnými činmi, ale aj smelými zámermi. Nechať ich zlievať sa do jedného veľkého ľudského prúdu tvorivej iniciatívy, ktorá nás tak prekvapuje v Považskej Bystrici. Taký je zmysel súčasných i budúcich premien pod Maníny.